Dobrý deň, a dneska natočíme ďalšie nové videá, ktoré vám určite zmenia život. Prvé video sa bude volať, že vyhral som 3-krát na Batman. No také som si presne predstavoval, mohlo to byť veľmi dobré a bude to fakt originálne. Hlavne sa tešte na posledné pokračovanie úspešnej sérii Peaceful. Tešte sa a potom ideme na hardcora. A ako ste si nevšimli, som tu teraz v dedine, trošku si tu nadhľadajem. A trochu tu si musím zničiť, toto trošku si tu zničíme. A je to veľmi dobré. Veľmi sa teším, že to všetko funguje. A hlavne som tu po 2 mesiacoch späť. Či po 1 mesiacu, lebo teraz už je prvý a neviem ani ako to nazvať. A je to veľmi divné, že tu máme toto. Toto budeme určite potrebovať. Dám si chleba, lebo som to veľmi ešte nikto neobedoval. A to dneska natočíme pár takých dobrých videí. A zajtra na maximálne o 14. ma tu sledujte. Ja teraz aj tak idem už pomaly. A dívajte sa na moje video a dávajte lajky, odbery a nechcete dopadnúť ako táto tu jediná. A hlavne dajte like, odber, aby sme dosiahli 40 odberateľmi, čo je veľmi veľa a potrebujem od každých, aby dali hneď teraz odber. Dajte na to hlavné video teraz odber na to posledné, ktoré som točil. A budem moc rád, keby sme dostali 1000 odberateľov. A hlavne ešte tých 40, a som to trochu prekýkol. Ale to znamená, že za 4 odberateľov bude špeciál. A viete, aký špeciál? No, viete, aký špeciál? A to bude špeciál za 40. Natočím. Bude to presne ekvakt na SGčkách. No presne ešte neviem ani ako to urobiť, ale bude to veľmi dobré. Hlavne sa teším na bude ďalšie pokračovanie úspešnej sérii. Viete, aký hardcore, budem skúšať automatické farmy, hovoriť vám, ako sa pripojí na môj Aterno server a tak ďalej a tak ďalej. No samozrejme budú aj nejaké komentované videá, ja som už pár natočil, ale pár ich asi nie je. Natočím posledné pokračovanie šialené seedy, ktoré sú najlepšie seedy, ktoré sú šialené. To bolo ako keby to 17. video, ale neviem ani kvalitáte. Ale 17. to určite bolo, natočím ďalšie pokračovanie z úspešných Minecraft serverov. A to by bolo pre teraz všetko. No, ja by som to nechcel obkecávať, šupnite hneď like, odber a vidíme sa zajtra. Čau!